Šala sa pustila so svojím projektom oživenia nemocničného parku do boja o 10-tisícovú dotáciu. Odborná komisia nadácie VUB tento projekt zaradila medzi 3 najlepšie projekty v rámci Nitrianskeho kraja. Park má tak veľkú šancu, že sa mu podarí získať financie z programu Komunitné granty. O pridelení grantu teraz rozhodne verejnosť svojim SMS hlasovaním. To malo byť spustené už v pondelok, pre technické problémy sa tak nestalo. Nadácia VUB informovala, že SMS hlasovanie spustia, ako náhle to bude možné. V prípade úspechu plánuje mesto z grantu vysadiť v parku novú zeleň, opraviť a doplniť lavičky a vytvoriť priestor pre deti. Osadená by mala byť aj bezpečnostná kamera. Ďalšie informácie o hlasovaní vám prinesieme v našom spravodajstve.